Takže čaute, ja som Teodor a dneska budeme na challenge s mojím kamarátom. Challenge spočíva v tom, že budeme mať kolo šťastia a tam, nepýtajte sa čo robí, a tam budeme mať, proste, každý bude 5 krát točiť a kto tam najmenej challenge zvládne, tak bude mať trest a to nikto nechce. Prvý pôjdem rovno ja. Tak som zvedavý, čo vypadne. A je to... Nič. Tak kámo, to mám šťastie. Tak kde hneď neviem. No, poď. Dobre, ja som poviem. Počkať. Tam hide. Dobre, a poď. Skúsim. Tak poď. Hapči. Daj to, kámo. No, tak to som zvedavý. A... OK. Rozosmiať kamoša. Dobre, máš 3 pokusy, ma rozosmiať. Aby som ťa rozosmial. No, takže... A nejaké krátke vtipy, že poď celú historku Japonsku. No hovor. Aha, tak nič. Tak hovor, kámo. Tak dobre. Skúsim najprv, že... Očný to kontakt. To je zaká, hej. Tak dobre. No hovor. Kamoš, vyhni si. Nemám celý rok. Počúvaj. Neviem. Dobre, to bol prvý pokus. Dobre. Teraz druhý pokus. Nejaký vtip, čo ťa kamoši naučili. Nejaký otokil. Toto bude taký vtip, že sa z neho píp. Ete. Takže vtip znie Nesmiem sa. Kámo, on sa v realite zasmial, a ja sa mám zaviť. Kámo, máš Ty si dobrý. Dobre, posledný pokus. A aký mám trest vlastne? No, tresti budeme To ešte dorobíme. Až na konci. Aha, dobre. OK. Tak, Dobre, môžeš posledný pokus. Mária, kámo, to bude nádlho. Vyhni si. Vieš, Ja viem všetko. Vieš, že vedeli ste o tom, že keď vylejete že keď chcete osladiť koláč a vylejete na to 100 litrov oleja, tak sa neosladí? Yes, ja som vyhral. Dobre, máš 0 bodov. Ale ja som vlastne splnil challenge. Nič som splnil. Aha, takže to vyhráva 1-0. Hej, dobre. Ideme na to. Kam? Točím znova, poď. Točím znova. Ukáž. Som zvedavý, čo mi padne. Niečo hrozné, poď. A... Trižongle zlá lopta, nie. Yes! Dobre. Kámo, ja nemôžem. Kde je tá zlá lopta? No, Chlapček. Pozrite na tú mekotu, kámo. Normálne to som... Ešte odrážanie. Úplne parádne, kámo. Kámo, tak toto mám GG. Tak neviem. OK. Budeš to nahrávať? Jop. Vidíš mňa? Jo. Yes, kámo, ja som proste najlepší na svete. Vy, kámo, čo padne? No prosím, nech mi No padne poď. tá super dobrá vec. Jaká je to super dobrá, že si pamätám, co som robil včera. Poď. Daj odber! Tak Kámo, dajte odber, Prosím. musíte dať odber. Inak, lebo tento skviďák otočil, kam, prosím, dajte odber. Prosím. A keď dáte 25 odberateľov, tak prezradím a ukážeme môjho brata. Áno, kamo, to je ten najlepší človek na svete, kamo. Sa vsadím, že to je ten najlepší človek. Povedz niečo o ňom. Ešte, No. kašleme úplne na to. Odber. Stačíš. Tak, ideme na to. Poď. Vyhrám, mám 1-0. Toto je druhé kolo. Zazvoní random týpko. Kámo, zazvoní random týpkovi. Tak toto bude zábava. OK. Vieme, koho to presne dá.
Dobre, normálne tu vidíte. Poď, 3, 4. Zdraj! Poď. Tak toto je Ja vám to rovno ukážem. My zazvoním typkovi choriemu. On je fakt, že katastrofálny. No. Kamo, on nám kazí celé detstvo. Hej. Teo má fakt pravdu. On do mňa hodí jablko, do headshot. Mi ešte brat dneska rozbil hlavu skoro. Som to sa headshot bombast rukou. Silák, normálne on je Sigma boy. Takže som držal sa do hlavy. Dobre, teraz kto? Ja idem točiť, dobre. Áno, počkať. Tak ideme na Ešte to. natočíme reakciu. Ideme bližšie. Poď, ideme bližšie. Reakcia. Pozerá sa z okna. Dobre, poďme ďalej. Kámo, to je úplne insane. Neviem, ja sa bojím. To je reálne, on sa pozerá Stopneme z to okna. na chvíľku, stopneme to. On to zavrel, kámo. On na nás čumel. Jak keby sme vypili, kámo. On čumil na nás, jak čumil. No. On robí náhoček. No, ideme na jeho tretie kolo. Poď. Prosím, nech mi padne niečo dobré. Prosím. Takže, točiť znova? Dobre, tak idem znova. Tak točkám. Ešte raz točím. Fialová farba je super. Napíšte dole do komentárov, aká je najlepšia farba. Zazvoň random týpkovi. Oj, ešte raz máme zvoniť? Ja napíšte do komentárov, my to teraz nespravíme pre istotu, ale na budúce to spravíme. A vieš čo, si dobrý kamoš, dajú ti ešte jeden pokus. OK, Počkať, ešte to skriem, aby to nebolo a poď. tak kámo. skúsim. Dobre, to som zle klikol, ale dobre. A... Kámo, ľudia, vy ste nejaký... Proste, dajte odber. Fakt, lebo mne to už druhýkrát spadlo. Mne už druhýkrát padlo, že dajte odber. Kámo, tak prosím, dajte odber. prosím, ľudia. Prosím. Ak dáme 20 odberateľov, tak Viete čo? to Keď najlepšie. ste dotočili to video až... keď dopozeráte video až do konca, tak... Tak čo? Nepamätám si. Tak vydáme merch. Kámo, to stojí koľko? Tak ale to som si robil srandu. Ja fakt neviem robiť vtipy. Set face. Ideme radšej ďalej. Štvrté kolo. Dobre, teraz začínaš. točím. Štvrté kolo, kámo. No, už si roztočil. Vyhrávam 2-1. Poď. A- 2-2. 2-1. Ja 2-2. Malá brána. Tak, Malá brána znamená, že Teo musí dať z polovice gól do malej bránky. Ale že malinké, idem vám to ukázať. Tá malá bránka je dosť doničená. Dosť. To je vlastne táto. Napíšte do komentárov bránka pre našu bránku. Do komentúry bránka. Tak. Sojus. Dobre. Tak. Berem bránku. Ja beriem loptu. Čakaj, kde máme loptu? Tu je lopta. Nie? Najlepší človek, kámo. On je proste insane. Insane, akože geniálny. Aha. Dobre, takže z polovice, hej? Z polovice. Ukáž. No to je polovica, kde ideš? Dobre. Mám 3 pokusy. Ukáž, daj. Dobre. Tak. Počkaj, hej. 3, 2, 1. Yes! Dal som to, je to 3. Ježiši, je to 3-1, yes! 3-2? 3, tak 3-2, dobre, je to 3-2. Ale dajte odber, fakt. Kam dajte furt odber? Dajte fakt odber. Oplatí sa to. Aby ste videli najlepšieho chlapca na tejto... V celej Slovakii. Áno, v celej Slovakii. Dobre, idem ja. Ideme na posledné kolo. Neviem, máš posledný toč. Teraz to môžeš zdolať.
teraz to môžeš zdolať. Lebo toto je posledný krát, potom už bude pekný trestík. Do prčic. Tak klikni. Tak dúfam, že to bude nejaký dobrý... 3 žongle. No. Hej, to je pekné, to som nedal. To čo bolo? Nevadí. A... No. Rozosmiať kamoša. Tak to mi vôbec nejde. Ľudia, dáme mu ďalšiu šancu, dajme. Dobre, tak skúsim ešte raz. Poď. No, Dáme to už je ďalšiu lepšie. To už je lepšie. No teraz Poď. spadne znova. Daj. To si robíšte srandu. Zase máte dať odber. To není možné. Tak ľudia, kámo, dajte odber. 25 odberateľov a 25 lajkov. 25 lajkov iba tak. A tých 25 odberateľov, kam aby sme zoznámili jeho brata. On je najlepší. Dobre, tak ideme na trest. Práve mi ideš na trest, kamarát. Tebe? Nie je to 3-3? Jo. Takže, Je to 3-3. Takže ako keby... 3-3 je to. No, a teraz ideme ešte jedno kolo. Nie. Prečo? Lebo ideme, kamo, ideme tak. Vieš, ako to spravíme? Nie. My to spravíme takto. Každý dá trest tomu druhému. Dobre? Dobre. Ľudia, každý dá trest tomu druhému, takže Jop. ideme na to. No, čo mi dávaš za trest? No tak ja ti dám asi za trest. Ale nejaký ľahší, ja som slabý. Som šunka. Šunka, bľaď. Šunka, bľaď. No tak dobre. Tak trest ti dávam, že musíš si dať 3 kolečka. Ale dosť som ubral. Tak buď rád. 3 kolečka, to je ešte v poriadku, tak vám to idem natočiť s vami. Takže ľudia, 3, 2, 1 a idem na telepeťku. A idem na to. To je fakt, že malé kolečko. Ako môžete vidieť. Je to malé kolečko. To som nemal asi robiť. Jeden, to bolo druhé. Toto je druhé. Tak ideme kam posledné. Toto bolo ťažké. Teraz ja ti dávam challenge. Aký trest? Tak dám ti... Ty si taký sílák, teba sú všetci v triede. Tak... Daj 10 kríkov, kamo, daj tých 10 kríkov. A to je dobré. On je proste najsilnejší, kamo, nechápem to. Ináč jen fun fact, ľudia, pozrite, on má proste najlepšie tričko, kamo. On dáva proste... On je proste... To je proste... To sme my, chalani, to sme my. Dobre, som ready. Poď, kamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 1, 10. Kamo, vy ste proste najlepší, neviem. Pekne. A ľudia, tešte sa. To bolo rozehriavačka. 25 odberateľov a odhalíme najlepšieho človeka navždy. Takže čus a zdravím vás všetkých. Čaute u ďalšieho videa. Ahoj.